tipo de usuario puedes conocer a su trabajo. Just to know.
добрый вечер. My jsme skupina tým. Sorry, že to trvalo tak dlouho. Je to první koncert tohto turné, takže ještě nemáme rozkoušené, že kde je jaký kábel, takže keď se po predskupině všechno balí a tak dále, tak se to zase musí zkusit. Kto půjde do Košic, tam to bude zase asi tak o 5 minut rychlejší, dobré? Kto půjde do Košic? Vlastně. Dobré. Jsme veľmi radi, že práve tu začína zase naše turné. Je to takisto posledné turné, ako bolo to predtým. Ale aj preto sme radi, že Prievidzi boli k nám vždycky strašne milí a požičali nám tento štadión, vlastne tento zimný štadión na celý týždeň za veľmi dobré peniaze. Takže ono... Je to vlastne taká výzva vystupovať v meste, ktoré za posledných niekoľko rokov dalo Slovensku takých velikánov ako pán Meliško, alebo ako pán Patrovič. Je to niekde Patrovič? Podľa mňa sa rozlišuje v šatni. Ináč mimochodom je tam strašne veľa asbestu v šatni, takže tam by som nespieval. No, takto. My vám zahráme dnes niektoré pesničky, vlastne väčšinu z nich asi budete poznať. Máme aj nejakých nových členov kapela, ale to k tomu sa ešte dostaneme. Ja dúfam, že sa vám koncert bude páčiť. Keď nie, tak si s tým robte, čo chcete. A keď áno, tak budeme radi, keď nám tak akože zatlieskate. Dobre? Tak. Ideme ďalej. Ďalšia pesnička sa volá Nemám čo stratiť. Yeah, I'm gonna
Thank you.
interpretmi a nahrali nejak 100 alebo 200 CD-čiek doteraz. Je veľmi, je dobrý. Krátka, musíme mať najlepšie. Tak nejak si to neviem odpustiť, ale chceme najlepšie. A napravo od Marcela ten mladík, ktorý vyzerá ako D'Artagnan, keď bol mladý, to je Matej Morálek. Matej Morálek, ktorý je z Moravy. On sa aj volá Morálek, aby bolo jasné, že je z Moravy. Maťko, ďakujeme, že si s nami. Dúfam, že sa ti tu u nás páči. Keď ne, tak pôjdeš do prdele. Páči sa mi. Matej, hovorím to preto, Matej bude mať teraz solo. Teda nie je to povedčo, čo bude hrať. Lebo takto bolo vymyslené a to zahrá hociaký gitarista z vás, ktorý je tu medzi nami. Má balíš, alebo čo robí teraz? Som otec asi troch detí, čo ho viem. Takže si daj pokoj. Keby si mal 40 rácie, tak máš šancu. Sú tu nejakí špióni z novín? Dobre, môžeme hovoriť, čo chceme. Tak, tá pesnička sa volá Slovník cudzých snov. Môžete začať pomaly hopkať. Je to taká rýchlejšia vec. Čo? Poď Marcom to. Thank you.
že veselé Vianoce, či čo to kričíš? Dobre, ja to nechápem, že niekto sedí tam, ale OK. Takto. Ilko, vieš fotiť? Takto, potrebujem jednu fotku na Instagram, že sme tu dneska boli, lebo aby mi doma verili, hej? Takže zapálne, Lukáš, prosím ťa svetlo, aby bolo vidno. No super. Keď vás poprosím, že 3, 4, tak všetci zdvihnete ruky, dobre? Ukážte ako, prosím. Výborné. Aj vy, čo sa vy, čo tam sedíte, aj vy, tak, dobre. A vy vám to skúsi odfotiť a ja to dám na Instagram a každého vás tam tagne, dobre? Mená potom nahlasujte pri bráne, myslím, že týmto smerom, tam, kde predávajú trička a pripojete okolo, tak tam nahlasíte meno a ja vás tam potom hodím. Mám 2 dní voľno, takže nemám čo robiť. Súhlasíte? Super. No, Ivko, zapínam ti telefón. Jak sa to robí? Áno, takto. Skús zobrať taký nejaký pekný záver. Počkaj, kde sú takí aktívni ľudia? Výborné. Ale prejsť toto aj vydavateľom, čo keď náhodou sa vedú? Tu sú pekné baby, Ivko, choď. No. Akože teraz! Ale aj vy! Váš? Môžeme si toto vymeniať rôzne názory. Keď nám napíšete, ako sa vám páčil koncert, tak budeme radi. Dobre? Ježiš, to som si zase dal. Ivko, môžem sa spolahnuť, je to tam? Výborné. To je Ivan Lálek, výborné fotky. Tak, zahráme ďalšiu pesničku. My sme tú pesničku nahrali v podstate tak ako väčšinu v minulom storočí, že? Tých našich vecí. Pesnička sa volá Život je nuda. Práve niekoho zabili. Poďme. Nemám ženu, ako sa to mohlo stať. Svet dnes večer vážne začal fungovať. Ľudia nie sú naštvaní. To sú banány. Láska páli ostatné máš na háku. Všetkým zvokom riadne bliká majáku. Ľudia nie sú naštvaní. Dostať sa máli. Svet sa točí do šľaka, či v tom nie je nejaká búda. Všetko beží, ako má práca, je tá nuda. Prázdne pasy, palká, dobré pokladne. Mafiáni vražia veľmi dôkladne. Ľudia nie sú našlení, dostať porány. Thank you.
No dobre. Ale to vyzerá ako, že čerstvé. Čo? Áno. Ja neviem ani čo s tým, však ja som také už dávno... Také veľké, myslím. Kokos. Prievidza má teda riadne odrody. No, slušne, ne? Dobre. Ja som zavodol, že čo máme hrať. Severánka. Thank you.
Ty byla v base, kurva. Nehráš ty v tom Ospring náhodou, alebo to je kapela, ne? To koľko rokov si predstavíš? Mal som tiež niekedy taký. Pozri sa, ak dopadneš. Natúša. Ja to nikdy neviem trafiť, ty bláho. Teraz to budeme len... Počkaj, kurca. Hneď dostanete rytmus. Keď mi pomôžete, bude to dobré. Thank you.
vyhlášení. Ja som tu rozmýšľal, že vlastne, keď je pesnička dobrá, tak aj s gitarou zamerá, že? Normálne môžete zobrať frajerku do lesa, zobrať za sebou gitaru, zapáliť ohník, romantická chvíľa, toto keď dáte, a 5 minút sa otvorí nebo. Niektorí interpreti sú časní, neviem si predstaviť takú situáciu, že zoberete nejakú, akože tiež romantiku, a potom začne, že to neviem, že či to vie zaberie, to tá dáta, že tu sa malé niti sú. Potom je to vysoký nula, takže to bolo fór. No, napríklad... Život náš je lacný hotel.
Ľudia, firmy, ktoré podporujú kultúru a koncerty, tých nie je veľmi veľa. A o to viacej si vážim to, že s nami na tomto turné ide finančná skupina DRFK. Sú z Česka a sú veľmi dobrí. To sa vám to bude zaujímať, dovie sa viacej na ich stránka. Takže my ešte raz ďakujeme za to, že s nami išli na tomto turné. Bez nich by sme si toto všetko nemohli dovoliť. Ďalšia pestička bude taká trošku spomienková, my sme ju nahrali na našej prvej doske. A pri tejto pesničke ja sa tak akože vždycky pozriem do ľudí, takže teraz, keby si mi Lukáš zasvietil, super. No vidím, že niektorí sú už takí odrastenejší, ale sú tam aj mladé tváre. Sú tam mladé tváre. No, nezrovnali. Kto má pod 18? Pod 18 rokov. Pod 18 rokov. Nechám byte sa priznať.
Asi 7, dobre. Medzi 18 a 25. Medzi 18 a 25. 18 až 25. Nad 25. Takto. 25 až 30. Máme skartovať trošku. OK, je tu niekto na 40? No dobre. Tak, tak. Teraz sa všetky ročníky, prosím vás, zjednotíme. A urobíme to, čo budeme robiť na celej šnúre. Vy ste prví, som zvedavý, ako to dopadne. Urobíme mexickú vlnu. Začneme od tohto tých, ktorí nič nevidia. Dúfam, že aspoň počujú. Takže keď poviem 3-4, tak sa budete pomaličky stavať, vlastne pomaličky. Rýchlo sa budete stavať a to bude vznikať mexická vlna. Tam to nemáme nikoho. Takže vy plynule nadviažete a nakoniec urobíte, že hú! Pochopili? No dobre. Tak ešte raz. Keď poviem 3-4, dvíhate ruky, zadky a všetko, čo máte položené na tých sedlách a idete smerom tam, vy nadvezujete a vy potom urobíte. No. 3, 4! Odkúzené, pozdúzené, pozdúzené. A tam! Ty hlavo, si tu to niekto. Nemáme kameru. Kameru je tohle. Ešte jeden krát, prvíme ešte jeden krát, z tej strany. 3, 4! Jurko, Jurko! Náročný!
smiešné. Kúka do palice, no strach môj zvieť, je taká ako ženská.
Marcel Buntaj. Ivan Válek. Juraj Tatár. A Dušan Artalí. Ďakujem. Normálne mi chodí, a to mi nie je zima, normálne mi chodí mraz po rukách, lebo doma je v podstate doma. My sme stredoslováci, chalani sú z Martina, ja som z Brezna a doma je doma. Stop cheating.
Thank you.